Lordóza nie je zlá. Ak máš problémy s chrbticou, tak nie táto priehlbina je problém. Pomílené pojmy modernej rehabilitácie chcú spraviť z tvojej chrbtice rovnú palicu. Toto ale nie je prirodzené. Chrbtica práve potrebuje mať prirodzené eskové zaoblenie. Ten problém však spočíva v tom, že pri predsunutej panve vpred nie je lordóza, ale práve tá pretlačená panva spôsobí hromadenie tlaku a napätia. Využívanie bedier znamená, že by si mal byť schopný zdvihnúť prihlavky a udržať sa vo vysokej pozícii. Takže ešte predtým položíš si nohy na prsty a budeš si sarať raz do jednej, raz do druhej strany, možno 100 krát. Naozaj pri úplne uvoľnenom tele, uvoľnenom trupe budeš cítiť, ako sa ti postupne aktivujú, zohrejú bedrové kĺby a bude ťa páliť zadok. Toto isté dokážeš robiť vo vyššej pozícii. Stále je chrbtica v prirodzenom eskovom zaoblení, takže lordóza tam musí byť. Akurát začneme využívať bedrá a zadok. Budeš posúvať zadok vzad a opačné rameno zľahka vpred. A tým pádom sa tvoj postoj z tohto nesprávneho zmení na takýto, kedy už využívaš bedrá, ale pritom stále zachovávaš prirodzené zaoblenie chrbtice, to znamená lordózu. Napíš do komentára slovo chrbtica pre zdarma rutinku na optimalizovanie tvojho postoja a pre uvoľnenie nahromadeného tlaku a napätia z chrbtice.